Dubaj je synonymom futuristickej vízie, ktorá povstala priamo z púštneho piesku. To, čo sa na pohľad javí ako súbor lesknúcich sa mrakodrapov, je v skutočnosti svedectvom o prekonávaní extrémnych environmentálnych prekážok a odvážnom inžinierskom umení. Emiráty si už na konci 20. storočia uvedomili, že ich prosperita nemôže byť závislá len od ropy. Preto sa rozhodli stať sa globálnym turistickým centrom, čo si však vyžadovalo radikálne predefinovať geografiu a inžinierstvo vlastnej krajiny. Súčasťou tohto príbehu o premene je aj budovanie infraštruktúry a projektov, ktoré sú často ukryté pred zrakmi bežných pozorovateľov, pretože boli navrhnuté tak, aby buď splynuli s púšťou, alebo boli doslova vytvorené pod morskou hladinou. Ak vás fascinujú skryté príbehy, záhady a premeny svetových miest, pridajte sa k nám. Kliknite na odber a budete mať istotu, že vám neujdú žiadne tajomstvá, ktoré menia tvár našej planéty. Jeden z najikonickejších dubajských projektov, ktorý premenil mestskú siluetu, je Palm Jumeirah. Cieľom bolo drasticky predĺžiť pobrežie Dubaja, ktoré bolo príliš krátke pre masový turizmus. Vytvorenie umelého ostrova v tvare palmy s kmeňom, 17 listami a okolitým polmesiacom predĺžilo pobrežie Dubaja o neuveriteľných 72 kilometrov. Inžinieri však čelili nečakaným problémom už od samého začiatku. Prvým a zásadným bol piesok. Na výstavbu bolo potrebných viac ako 94 miliónov kubických metrov piesku, no piesok z nedalekej púšte nebol vhodný, pretože je príliš jemný a prúdy Perského zálivu by ho okamžite odplavili. Preto museli byť nasadené špecializované bagrovacie lode a 9 nákladných člnov, ktoré pracovali 24 hodín denne po dobu viac ako 3 roky, aby premiestnili dostatok hrubšieho morského piesku z morského dna približne 6 námorných míľ od pobrežia. Druhým kľúčovým prvkom bola ochrana ostrova. Palm Jumeirah chráni polmesiacový vlnolam, ktorý je sám o sebe inžinierským majstrovským dielom. Bol postavený zo 7 miliónov tón hornín, ktoré boli ťažené z viac ako 16 lomov v Dubaji. Umiestnenie týchto kameňov muselo byť prevedené s neuveriteľnou presnosťou, čo si vyžiadalo asistenciu potápačov a plavidiel s presným GPS navádzaním, ktoré museli kontrolovať uloženie kameňov pod hladinou. Pôvodný návrh vlnolamu, ktorý bol súvislou bariérou, však viedol k stagnácii vody v lagúnach, čo ohrozovalo miestny ekosystém. Preto museli inžinieri vlnolam prepracovať a vytvoriť strategické medzery, aby zabezpečili prirodzené prúdenie prílivu a okysličovanie vody vo vnútri palmy. Navyše, hoci ostrov vyzerá stabilne, inžinieri museli brať do úvahy postupné sadanie podložia. Ostrov sa totiž pod vlastnou váhou a váhou budov usádza približne 2 až 3 cm ročne. Každá budova, a dokonca aj monorail, sú navrhnuté tak, aby sa s týmto postupným sadaním dokázali vyrovnať. Palm Jumeirah bol dokončený v rekordnom čase. Začiatok prác sa datuje do roku 2001 a zemné práce boli dokončené už v roku 2003. Len o kúsok ďalej od Palm Jumeirah leží ešte ambicióznejší a komplikovanejší projekt The World Islands. Ide o súbor približne 300 malých umelých ostrovov usporiadaných tak, aby pri pohľade zhora pripomínali mapu sveta. Projekt, ktorý sa začal v roku 2003, bol vybudovaný výlučne z 321 miliónov kubických metrov piesku a 367 miliónov tón hornín, ktoré boli vyťažené z plytkých pobrežných vôd. Dva holandské špecializované podniky, ktoré pracovali aj na Palm Jumeirah, museli pri tomto projekte vytvoriť 232 kilometrov novej pobrežnej línie. V dôsledku svetovej finančnej krízy v roku 2008 sa však rozvoj spomalil a mnohé ostrovy zostali neobývané, opustené a hroziace eróziou. Tento projekt je jedným z príkladov, keď realita dobehla odvážnu víziu. V súčasnosti je plne rozvinutá len časť súostrovia, predovšetkým projekt Srdce Európy, ktorý sa skladá zo 6 ostrovov s európskou tematikou, ktoré sú prepojené a navrhnuté tak, aby vytvárali dojem luxusnej Európy v Perskom zálive. Dostupnosť ostrovov je v podstate jedným z najväčších problémov a zároveň aj znakom exkluzivity. Sú prístupné výlučne lodnou alebo leteckou dopravou, čo ich udržiava skryté a elitné.
Celé súostrovie má dĺžku 9 km a šírku 6 km a je obklopené mohutným eliptickým vlnolamom. Projekt je vizuálne pôsobivý, ale jeho dokončenie si vyžiada oveľa dlhší čas a ďalšie astronomické náklady, čím sa stáva symbolom pretrvávajúceho inžinierského úsilia Dubaja. Hoci Burj Khalifa nie je doslova aj skrytá, jej inžinierské riešenia sú geniálne navrhnuté tak, aby sa budova dokázala vyrovnať s extrémnymi podmienkami púšte a ostala funkčná. Väža s výškou 828 metrov je 3-krát vyššia ako Eiffelova väža. Jej tvar bol inšpirovaný púštnou kvetinou Hymenochalis, pavúkovou ľaliou, ktorej elegantný a symetrický dizajn zabezpečuje stabilitu voči silným vetrom, ktoré v Dubaji fúkajú vo vysokých nadmorských výškach. Na výstavbu veže sa spotrebovalo 110 000 tón betónu a 55 000 tón ocele. Kľúčovou inováciou bolo zvládnutie horúčavy. Teploty na vrchole a na úpetí budovy sa môžu líšiť až o 6 stupňov Celzia. Burj Khalifa má rozsiahly systém solárnych panelov, ktoré ohrievajú viac ako 140 000 litrov vody denne, čo znižuje jej energetickú stopu. Okrem toho, budova spotrebovala 22 miliónov pracovných hodín a je navrhnutá tak, aby jej masívne oceľové jadro odolalo náročným púštnym klimatickým výkyvom a dynamickým silám vetra. Systém údržby okien na takejto výške je sám o sebe skrytý inžinierský výkon, ktorý si vyžaduje špeciálne koľajnice a mechanizmy. Najmenej realizovaným, ale najambicioznejším projektom, ktorý mal Dubaj doslova skryť pred púštnou horúčavou, bol projekt Mall of the World. V roku 2014 bol ohlásený plán na vybudovanie prvého klimatizovaného mesta na svete, ktoré by bolo takmer celé pod obrovskou sklenenou kupolou. Mesto s rozlohou 4,5 milióna štvorcových metrov malo zahrňať najväčšie nákupné centrum na svete, 100 hotelov, parkovisko s kapacitou 50 000 aut a 7 kilometrov dlhé promenády, ktoré by boli v lete klimatizované a v zime otvorené. Kupola mala v podstate vytvoriť umelú mikroklímu, ktorá by umožnila ľuďom pohodlne chodiť vonku aj počas horúcich mesiacov s teplotami presahujúcimi 40 stupňov. Hoci bol projekt neskôr prehodnotený a jeho výstavba sa spomalila, odráža to konečný cieľ Dubaja – prekonať klímu. Tieto megaprojekty dokazujú, že Dubaj nie je len o luxuse, ale predovšetkým o inžinierskej vôli transformovať nehostinné prostredie púšte a mora na globálne centrum. Je to príbeh o tom, ako sa vízie, ktoré by inde boli považované za nemožné, v Emirátoch stávajú skutočnosťou vďaka miliónom tón piesku, kameňov a neochvejnej inžinierskej precíznosti. Myslíte, že dokáže technológia s takouto silou nakoniec úplne premeniť aj tie najdrsnejšie prírodné podmienky sveta?